ľudia, vítajte pri našom prvom let's play do hry Wolf Quest. Čiže táto hra má okolo 2-3 rokov. Je to vlastne hra zameraná na vlkov, má vynikajúcu grafiku, ako vidíte, úplne dobrú grafiku. A tak, ideme na to. Dáme si New Game. Tuto vlastne máme už predvolané farby, ktoré si môžeme upraviť. Napríklad my si necháme túto, čo je zaujímavé, a toto si môžeme vlastne doupravovať. Takto a necháme takto. Dobre. Tuto vlastne necháme meno Andy, nazvám vždy vietičky, môžeme teraz aj niečo iné, kvôli vám. Minusky a dáme, že rest bonus a dáme to jedno väčšie. Tak, ideme na vec. Čiže táto hra bola zložená ako, je to ako reálne. Tento park pre vlkov naozaj existuje, potom pod video vám dám, kde si to môžete stiahnuť a od nejaké informácie dostať. Bude to asi nejakých 5 partov, neviem toto, ako sa nám bude dariť. Bojovanie je veľmi jednoduché, tam B a ST, ako obvykle, a šípočky. Takže tam pri queste. Tu máte vlastne všetko. Úplne všetko, ak sa to všetko ovláda, ale vám poviem. Ako vidíte, je to úplne pekná grafika, to už vidíte vy z toho pohľadu. Tak, ideme na to. Takže to máme našu vlčicu a my sa s ňou vybereme na vrch skaly. Tak pekne ukázať. Čo sa to? Ublo sa to. Dobre, všetko. Môžete, čo je tomu? Dobre, už to je pekne. Takže v tejto hre sú 5 typov zvierat. Je tam zajac, kojot, los, medveď a vlk. Čiže ako som vravela, Včkom, VTV vravím, sa nejak to laguje teraz, keď to natáčam, V, S, A, Google to, bože, A a D, R-kom vlastne si sedíte, krásne vy máte omočenej vode, to je úžasné, X-om skáčete, keď máčite 2x R-ko, tak spíte. Ja si utopíme, tak to teraz ukazujem. Tak, vodičku daj hlavu, že utop sa. Nevravím. Tak. A teraz vlastne máte takú chvíľu samú obrazovku. Tak, postav sa. Keď dáte Z-ko, tak spíte vlastne a môžete si meniť deň. Keď dáme M-ko, ukáže sa nám vlastne mapa, kde z týchto fialových kuličiek, ktoré sú také červené, musí hrať vlky. Tieto červené kuličky, tam sú losy a toto sme my. Dobre. M-kom sa zatvára mapa, dodáte close map. Dobre. Čiže, keď dáte H-ko, tak zavíjate na to neskôr. Čiže najprv ideme na prvý časť. Počkajte, mám sa natočiť. Tak, ideme na to. Mne sa najlepšie hra VASD. To je praktickejšie, máte väčšie výhody. Keď máte Q, tak utekáte. Uiii! Keď máte Shift, tak sa vlastne ako blížime však, ak ideme všetko zjesť. Potom, vlastne keď všetkých vlkov vyženieme, tak budeme si hľadať partnera, čo si vôbec nepamätám, on dlho nehrala. A to už som dosť dobre poznám. V nejakom treťom leveli, a to je Kojot. Kojot má najväčšiu nevýhodu. Keď ho zabijete, nemôže sa zjesť. Môže to iba ten zajac a tá srnčka. Dobre, to mám hovoriť.
Dobre, natočíme už 5 minút. Ešte budeme natáčať, prejdeme aspoň 2 lesy, aby to bolo aspoň trocha dobré. Dobre, čiže ak sa vám to moje prvé video páčilo, viem, že tam mám zlý zvuk, aj teraz asi mám zlý zvuk, ja neviem. Niečo so sluchátkami a mikrofónom, tak sa vám za to ospravedlňujem. Prečo sa vám ospravedlňujem, ja som vám že dobré, ale teda by to mohlo byť o niečo lepšie, nie som si istá. Dobre. Čiže v tejto hre musíme zabiť všetky vlky, musíme potom v treťom leveli odniesť mláďata do... Teraz vám ukážem jednu novú funkciu, ktorá tam je vložená iba od dvojky. Nečistí sa! Fuj, to je nehygienické. Dobre. Máme vlastne večko a vidíme také fialové bublinky, čo sú vlastne mŕtvoly. Červené sú... Zajačíka. Krátko akože kvôli... To je máme zajačíka. Kvôli sa nás snaží ujsť. A keď dáme vlastne shift, máme zajačíka na chvíľa nevšimne. Som si to zajačíka. Čo nechcem, nejaký neskôr, keď sa navýšime hilty. Môžete sme vo vašom teritóriu. Sme si mapu. A už sme tuto. Áno. Dobre, teraz si musíme dvočí pohľad a také žlté kúzočky, čo sú práve čo sú znechutné, ale vysíli to v tej hre. Kde ste? Guľočky. Takže, neviem, kde mám si guľočky, keď ich nájdeme, tak vidíte, ako som úplne blbú reakciu. Aj tam máme mesko, môžete ich potom naždať. To je úplne super. Uj, stoj. Kde sú guľočky posrané? Pardon, za výraz. No! A tu sú... My vlastne smerom dole a našla tom žena. A to najvyššie nevýhoda, že vy vlastne neviete, proti komu idete. Sorry za tie fakt lágy, to ma to mrzí. Ale to stáva, keď natáčate. Cosplay, ktorý to povedie, to poznáte istotne. Ují. No! Koľko stojíš za mapou? Počkejte. To je za mapou mimo diváci. Aha. Už sa začí pohľad. Musíme ísť z mapy. Vlastne našli. Musím to ako bugovať celú hru. Potom neskôr budeme hrať aj multiplayer, ale môžeme nejakého len skin práve, že aby sme nechne toto volali cez Skype, aby sme sa len hovorili o nejakom tom multiplayeri a tak. Čiže najväčšia nevýhoda v tejto hre je, že keď idete proti medveďovi, grizzlymu, tak vás hneď zabije. A toto je normálne. On to iba nasere, keď príde k nemu a odriznete si to, čo zje. A to fakt je normálne. Takže sa veľká možné strieľať. Vidíte? Čakajte, ja vám ukážem. Mačka. Mačka, idete polovať. Poď. Nebuď knedla. Andy, nebuď knedla. Ja som knedla. Prestane, nepapuli. Dobre. Chyť ho. Som ukladil, akože ako nás zabije. No tak, toto je zatiaľ asi diváci pre dnešný diel všetko. Ak budete na to nejak buguje, v ďalšieho páru sa to budem snažiť opraviť. A tak. Ale toho vlka chcem aspoň ukázať. On to buguje. Dosť to buglo. Tak. To je akorátá. A teda vyzerá to. Dúfam, že to nezapol. Ona. Nie. Dosť to fakt buguje to. Dosť silno. Potom asi pozajtra či zajtra dáme nový song, music vec, ktorý možno, to si neukážem, vás buguje. Ďalšie diel sa to bude snažiť opraviť, tak zatiaľ čus, rozlúč sa.